Novopostavený luxusný hotel Evis, stojaci v historickom centre mesta Nitra, vám poskytne všetko, čo potrebujete. Vzdialenosť 50 metrov od centra a rozmerná kongresová sála robia z hotela Evis ideálne miesto ako pre odpočinok, tak pre usporadúvanie biznis meetingov či sympózií. Priestranná vstupná hala s recepciou sú jednou z predností hotela. Pohodlné kreslá a sedačky spolu s príjemným zariadením a vždy dobre naladeným personálom sa postarajú o vaše pohodlie od prvého do posledného momentu. Súčasťou hotela je aj vnútorné, strážené parkovisko. Školenia, sympóziá, obchodné stretnutia, prezentácie či tlačovky. Priestranná kongresová sála hotela Evis s až 80 miestami na sedenie je pripravená poslúžiť akémukoľvek zámeru. Dátový projektor a rozmerné premietacie plátno, rovnako ako Wi-Fi pripojenie na internet, sú pre nás samozrejmosťou. Začnite ráno správne a doprajte si najhlavnejšie jedlo dňa v podobe švédskych stolov priamo v našom hoteli. Príjemné prostredie a široký výber jedál nielen pre milovníkov mäsa vám zaiste pomôžu z hotela vykročiť správnou nohou. Zapozerajte sa na starobilú Nitru z novej perspektívy. Obrovská terasa hotela Evis poskytuje panoramatický výhľad na centrum. Vďaka jej umiestneniu môžete nerušene obdivovať majestátnosť mestského hradu či romantický západ slnka. Izby spolu so svojím zariadením zodpovedajú biznis vybaveniu trojhviezdičkového hotela. Hotelová kozmetika, župan, sušič vlasov, vždy plný minibar, antialergické matrace, telefón s priamou voľbou, Wi-Fi internet. V našom hoteli nájdete všetko, čo potrebujete. Pre náročnejších máme pripravených niekoľko apartmánov s masážnou baňou, rozšíreným zariadením a ďalšími doplnkami. K dispozícii vám budú zároveň naši zamestnanci, pre ktorých je vaša spokojnosť najväčšou prioritou. Spoznajte Nitru v novom svetle. Hotel Evis. Moderný nádych starobilého mesta.